Devínska prechádza za posledné roky viditeľnými zmenami. Práce prebiehajú postupne všade tam, kde je ich treba. Novoveštenia, ktorí využívajú na presun autá či autobusy po hlavnom ťahu Eisnerovej ulice, si určite všimli už prerobenú zastávku Hradištná pri kostole. Došla žiadosť v rámci konania z dopravného podniku, ale financie dopravnému podniku na takéto investície dáva hlavné mesto čiže magistrát hlavného mesta. A čo sa týka naplánovania, kedy a akým spôsobom budú práce vykonané, tak to je plne v kompetencii stavebníka. V tomto prípade to nie je mestská časť, ale môžem povedať, že požiadavka na opravy a obnovu zástavok v mestskej časti chodí pravidelne. Čiže ja aj ako mestský poslanec, ale aj ako starosta žiadam pravidelne postupne opraviť a obnoviť zástavky mestskej hromadnej dopravy v Devínskej Novej Vsi, tak aby sme boli hodní cestovania v 21. storočí. Nová zastávka teda v kompetencii mestskej časti nie je. Čo však je, sú chodníky. A pri príležitosti prerábania zastávky investovala Devínska do opravy chodníka pri zastávke a pri križovatke Eisnerova-Istríská a spravila bezbariérové nájazdy na priechody prechodcov. Okrem toho sa rekonštruuje aj vnútroblok na Jana Smreka a prilahlé komunikácie. Najnovšie opravy komunikácií nás čakajú opravu účelovej komunikácie na Jana Smreka, ktorá vedie k parku, aj práve k športovisku na Smreka, ktoré revitalizujeme a následne teda sa bude dokončovať momentálne prebiehajúca rekonštrukcia chodníka Podhorská. Potom ešte máme v pláne opraviť schody, je to dlhodobo už plánovaná oprava schody pri športovom areáli Pavla Horova, smerom teda k bytovým domom Pavla Horova 26 a, a, samozrejme aj iné opravy, ktoré sa týkajú Devínskej Novej Vsi, ktoré sú či už v havarínom alebo teda v nevyhovujúcom stave podľa potreby obyvateľov. Fungovanie a zveľaďovanie meskej časti máte vo svojich rukách aj vy, obyvatelia Devínskej. A to tak, že si všímate svoje okolie a prípadné nezrovnalosti či nápady na vylepšenia posielate ako podneť starostovi. Každý jeden podnet uh, si preberieme, či už interne na porade, alebo potom následne v teréne, externe a zaraďuje sa podľa samozrejme stavu do uh, plánu oprav alebo obnov, alebo teda do plánu nových investícií, ktoré sú. Uh, samozrejme, keď viac podnetov príde na nejakú kritickú uh, poruchu, alebo na, nejakú, na nejaký havarijný stav, uh, je to signál aj pre nás, že konkrétne dané miesto je viac využívané obyvateľmi mestskej časti, ale môžem povedať aj, keď možno to znie ako, ako otrepaná veta, ale každý jeden podnet, ktorý príde a je samozrejme vyhodnotený ako, ako podnet, ktorý má význam čo sa týka opravy alebo údržby, tak samozrejme sa do neho púšťame. Estetické drobnosti sú samozrejme v prioritách niekde niekde nižšie, pretože keď sa nie ako občanovi niečo zdá nie príliš estetické alebo pekné, tak to nie je závada, ktorú treba urgentne riešiť, ale rovnako ju zaraďujeme medzi, medzi plány v prípade, ak, ak teda je možnosť, tak, aj nejaká zastávka sa dá vyčistiť, aj nejaký priestor sa dá upratať, aj niečo sa dá pokosiť, ak sú voľné kapacity, ale treba mať nejaký plán, tak ako máme plán kosenia, máme plán čistenia vnútro blokov, máme plán investícií a máme plán aj oprav podľa samozrejme kategorizácie stavu avarijného alebo teda poškodenia. Podnety môžete nahlasovať cez webovú stránku meskej časti.